Vážený pán predsedajúci, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážený pán minister, milí hostia, ktorí vydržali až doteraz. Dovolím si uviesť pár mojich poznámok k predkladanému vládnemu návrhu novelizácie zákona o hazardných hrách, kde musím uviesť nesporné pozitíva, ktoré sa idú zavádzať. Ako prvé by som uviedol rozšírenie kontroly a kontrolných mechanizmov aj na štátne orgány s možnosťou kontroly aj mimo územnej pôsobnosti. To pozitívne prispeje k obmedzeniu možnosti korupcie za účelom ovplyvniť výsledky kontroly, pretože v praxi sú kontroly často vykonávané pod vplyvom osobných interakcií medzi prevádzkovateľom a kontrolným orgánom. Najmä ak sa obaja účastníci už dlhodobo poznajú. Veď tie kontroly vykonávajú zväčša tie isté osoby a navyše s ohlásením sa vopred. A teraz nehovorím o kávičkách na účet podniku. Priznajme si to, v takých prípadoch zlievajú obe strany, kontrolní orgány, kontrolovaní. Pre mňa osobne je väčším problémom zlievanie kontrolujúceho. Pár príkladov z praxe. Ako som už uviedol, kontrola je ohlásená vopred, už týždeň, prípadne s tým, že kontrolovaný je oboznámený s účelom kontroly aj zmenami osôb, ktoré prídu vykonávať kontrolu. V prípadoch akýkoľvek zistení pochybení je všetko riešené vzájomnou neformálnou dohodou, bez písania protokolu. Kontroly prevádzky sú dokonca riešené takým spôsobom, že nie sú vykonávané priamo na prevádzke, ale prevádzkovateľ chodí za nimi. A tak by som mohol pokračovať ďalej a ďalej. Preto aj ďalším výrazným pozitívnym bodom v oblasti kontroly je, že kontroly budú vykonávané aj utajene. Tu som si poznačil až 3 vykričníky. Ďalej sa dá pozitívne v tomto smere vnímať aj rozšírenie kompetencií Ministerstva financií. No a pre mňa hlavným pozitívom je vytvorenie registra vylúčených hráčov z účasti na hazarde, čo podľa mňa musia pozitívne vnímať aj v radoch prevádzkovateľov. Je však potrebné pritom aj uviesť, aby v rámci tohto vylúčenia bola zabezpečená primeraná technická podpora. Nech toto vylúčenie je aj v praxi naozaj realizovateľné. Je tu ale jedna vec, ktorú musím vytknúť celkovej filozofii tejto novely. Register vylúčených osôb z hazardu, ktoré poberajú od štátu rôzne druhy dávok, sa vzťahuje na všetky druhy hazardných hier s jednou výnimkou. Nevzťahuje sa na stavkové hry, alebo inak povedané na kurzové stavky, zväčša športové. Moja otázka pre predkladateľov teda znie, ak je účelom novely ochrániť určité osoby zaradením do takéhoto registra, prečo je priateľné, aby tieto osoby dávky od štátu mohli pokojne prehrať na stavkových hrách? Stavkové hry môžu byť rovnako jednoducho kontrolovateľné ako aj iný druh hazardu, teda kontrola vylúčených osob z hazardu je aplikovateľná aj na tento segment. Ako príklad môže poslúžiť aj fakt, že stavkové spoločnosti aj v súčasnosti vydávajú rôzne druhy vernostných kariet, ktoré sú registrované a vydávané až po preukázaní totožnosti. Takýmto spôsobom sa dá rovnako ľahko zistiť, či osoba je alebo nie je na danom registri. A teda, či môže uzatvoriť stávku. Je tiež potrebné pripomenúť fakt, že už v súčasnosti mnohé stávkové kancelárie preberajú rôzne druhy stávok a hier, napríklad rôzne počítačové simulácie, stávaním si na virtuálne dosti alebo preteky psov, ktoré boli súčasťou bežných hracích automatov a tak vzniká možnosť, že sa nám jednoducho ľudia, ktorých chceme z hazardu vylúčiť, len presunú z herní do stavkových kancelárií. Veď napokon aj v krčmách. V mnohých krčmách fungujú stávkové terminály. Takže napokon sa nám títo ľudia môžu preliať niekam inam. Na záver mi ale nedá zamyslieť sa nad hĺbšími dôsledkami hazardných hier. Presnejšie závislosťami, ktorých sila je porovnateľná s ostatnými druhmi závislosti, napríklad aj tou alkoholickou. Alebo vyhlásením vojny závislostiam vo svetle výskumov, napríklad aj profesora Alexandra
sa týmto ľuďom nepomôže. Ich zlyhanie nie je len ich vecou, ich rodín, ktorou naozaj tým trpia, ale je to problém celej spoločnosti. Podstatou sú vzťahy a my musíme viesť aj výchovou už mládeže tak, aby boli schopní budovať zdravé medziľudské vzťahy. A tak predídeme prvotným spúšťačom vzniku akejkoľvek závislosti, ktorými sú napríklad sociálne vylúčenie, neschopnosť začleniť sa do kolektívu a samozrejme pocit osamelosti. Chcem vás všetkých požiadať, aby sme sa naozaj nad tým zamysleli a riešme už konečne príčiny a nie až potom dôsledky. Ďakujem.